Lifehack. Čau, tu je Jablko s ďalším lifehackom pre teba. Ty sa nasťahuješ do bytu, ale chýba ti tu stôl. Nekupuj si stôl. Toto je budgetový lifehack. Ak je pre život na budget, ako stôl môže stať aj 200 eur. Namiesto toho riešenie je, keď ty si kúpiš gaming monitor Neuralink a dvoj TV 3420 na tvoj TV. A potom, čo ti stačí, je použiješ dve stoličky, zoberieš svoj Alienware 34 palcový monitor a to je celé. Je to tak pohodlné, nie je žiaden problém, teraz sa už len...